Ne, my sme sa dneska aj stretli. Ja vím, o tej Trnave. Hej, ale ja sa chcem opýtať, naozaj máš čierny pas karate? Áno. A počkaj, ale si aj policajt znaka? Áno. A ty si tam, keď sa môžem ešte spýtať, ty si nespoznal Nikolu? Ne. Ale ona spoznala teba. To je v pohode, že máš toho dosť teraz. Mám nejaký ani teraz. Musím to ukončiť. A prečo to chceš ukončiť? Ja som sa chcel len pár vecí opýtať pre Boha. To som si opýtal. Ale dobre, ne. Chcel si, aby som ťa trénoval. Potom si zavolám, nemám teraz čas na to. No dobre, ale chcel si, aby som ťa trénoval. Vypol ma.